Takže ja vás zdravím, ľudkovia, pri Hobot of Life. Dneska je to štvrtá časť, nachádzame sa momentálne v našom ukryte, ale tu dlho nebudeme. Dostal som strašne veľa rád, ktoré si samozrejme pamätám, ešte som si to čítal. Mám to spísané, ale čítal som si to aj od Kutilka. No a ideme sem. Dneska budeme strašne veľa fárať, budeme sa prehrabávať v odpadkoch hlava nehlava. Dal mi fakt skvelé rady, ale aj ďalší ľudia mi dali skvelé rady. No a vrhneme sa teda na to plné odkrytie. Nemám dostatok odhodlania, lebo ja mám len dva kúsky momentálne. No ale nevadí, ja budem vlastne, hej, rada bola taká, že si to mám dať dole, tieto veci, aby, aha. No dobre, mám troška veľa toho, vitalita to by som si mohol zvýšiť, dobrutku si dám jednu, super. Dobre, na záchod 40%, to sa ešte dá. Ježiš, ja mám strašne veľa vecí teraz, čo? A ja som si mohol vlastne, pýtal potravín, vrátna láhev, počkaj, v trafike sa to nedá predať, že? Jasné, tam sa to nedá predať, ale to musím tuto predať. Dobre, takže hneď na začiatku fail. Ja by som si ešte mohol odložiť veci, ale ja neviem, kde je tá spoločná skrýša. Ja som nad tým premyšľal. Počkaj, ja to vyskúšam. Nemôžem strácať čas. A že nemal by som robiť ani tie questy, že sú úplne nepodstatné, takže questy momentálne nebudem robiť. Toto nechceme. Chceme topánky. Super. Takže ani žebrať nebudeme. Že sa nám to celkom nevyplatí. Predsa len v týchto automatoch je viacej peniazy, než oni nám dajú 5 korún alebo tak. Ja mám 256 korún. Teraz rozmýšľam, že odkiaľ som vôbec toľko zobral. OK. No, ja tu mám tuto nič. A tuto mám na opravu, že? Toto nič. Ale tak ja by som to mohol asi tam odniesť. No, snad mi nezmiznú tie veci. Alebo sa, aha, tuto máme nejaké veci ešte. Super. Ja potrebujem fárať hlavne dneska. Fáraní, naše každodenné. Čkaj, ty mi nepovieš nič, uč mi. Počkaj, ty ma môžeš čo, humusak perk, tam potrebujem čo. 20 dúviera, to nič, 500 korún, fáranie level 5. Fúha, no tak to bude ešte celkom mazec. Ja idem ešte pozrieť rýchlo za Draxom. Ja viem, že nemôžem strácať čas. Ja to viem. A že kalamita je neúprost na 17 dní, tak to je pekne v prdeli. To je pekne v prdeli, lebo som vôbec na to není prichystaný. Ale ja to zvládnem nejako. Mám si kupovať veľa chlastu a veľa všetkého takéhoto. Potrebujem si perky pokupovať. Je toho strašne veľa. Vôbec neviem ani, či to postíham všetko. No a ešte som vám chcel sa poďakovať za obrovskú podporu. Akože nechápem to, však koľko to bolo. Týždeň dozadu nejak tak som vydal tretie videjko a tam proste už toľko zhliadnutí. Tam je 80 zhliadnutí, ja vôbec nechápem, čo ľudia robíte. Ale ďakujem vám za všetku podporu. Tam je milión komentárov. To fakt si to vážim. A preto, práve vďaka tomu, dnes vidíte ďalšiu časť. Presne tak. Ďalšiu časť vidíte konečne. Toto nepotrebujem, ja by som to tu už nemal by som to toľko zdržovať, že úložný prostor. Ja, inak, ja som teraz úplne vyfailoval to, lebo fakt neviem, kde je ten úložný priestor. Čkaj, vôbec netuším. OK. Vôbec netuším, ja sa akurát pozriem, či ma môže niečo naučiť. Uč ma. Jasné, zámky expert. Aha, on zámky. Dobre, takto nič. Zámečky nič, tu sú stredné. Dobre, tak nič, to som posral hneď na začiatku, nevadí. OK, dneska to je znamenie failov, i keď som sa na to chystal, psychicky som sa na to chystal, lebo to je úplne. Predtým som to bral akože také lážo plážo, hej, že zahráme si troška za bezďakov a tak, ale proste, ľudkovia, vy ste úplne úžasní. A proste toľko rád a všetkého, ja to proste nemôžem teraz brať len na ľahkú váhu, ja proste úplne sa snažím teraz vám vyhovieť a aby tu bol profesionálny gameplay, no uvidíme, jak sa mi to podarí. Dobre, tu sú tie žuvačky, čo mi pridávajú, pridávajú to odhodlanie, ale to odhodlanie momentálne nemôžem, mám len dve odhodlania. Ja viem, že u toho Hobomastera si to môžem vylepšiť, no uvidíme. A musím si pokúpiť ešte veľa vecí. Ja neviem, kde je, kto učí ten perk tak,
Taktika, myslím, že to bolo. Taktika sa mi zdá, že si mi písal, hej. Takže to neviem, snad to zistíme, čo najskôr. No a ja by som mal teda fárať, lebo potom cez zimu to bude pekné v prdeli. Ja tu budem dneska iba fárať, takže keď vás zaujíma život bezdomovca, ako sa človek prehrabuje v kontajneroch, tak smelo do toho, ste tu vítaní. Ja sa posnažím ešte, popozerám sa, či na úrade práce mi neponúkajú nejakú robotenku. Anička, serus, objednať si, dal bych si, čo si dám. Jej, tu je ten room za 50, hej, nemoc minus 5, teplota plus 100, hej, toto si budeme kupovať. Merkúrky to nič. Tento alkohol, odolnosť mraz 1, hej. A tieto veci, že sú strašne super, ale fú, 800 korun, no ja budem rád, keď si... I keď 256 korun na začiatok není zle, uvidíme, jak sa nám to podarí. Posnažím sa fakt čo najviac sa teraz posnažím vyfárať v dnešnej časti. Ja mám vlastne, aký level? Ja ani neviem, čo mám za level. Čakaj, fáranie level 2. No na trojku by sme to mohli dneska dať. A čo tu mám? Som ustatý a premočený. Dobre, ale ja po destilku nebudem teraz mínať. Jaj, dúfam, že bol dobrý zvuk, lebo som bol troška natočený od mikrofónu. Ale snad to nevadí. No každopádne, takéto veci, užitečné, nepožiteľné to mám. Že som dosť aj mínal týchto vecí a všetkého. Ja sa posnažím teda nefailovať, i keď na začiatku hneď som pofailil to. A viem, že rady boli, že mám farať aj tak ďalej, lenže ja keď si zložím tie veci, tak ja som preťažený. Takže to ešte neviem, ako vymyslím. To som teraz nerozmýšľal. Proste je tam, že nejaký spoločný... to som pokazil. Nejaký proste oný úložný priestor, kam si môžem odložiť veci, ale vôbec netuším teraz, že kde to je. Lebo by som si dal dole toto, by som si vždycky nejaké jedlo spravil. Čau master, hobo master. Už mi je. Naučiť recept, posieliť odhodlání. Plus odhodlání 1. Hej, to je 300 korun to stojí. Just do it, jasné. Tu máš čo naučiť recept, jídlo. Aha, to toľko to veci ma vieš naučiť, no tak to nič ako zatiaľ. Vedený ulice, taktika. Aha, tuto je tá taktika. Dobre, konverzácie level 4 potrebujem. Alebo 50 týchto presýpacích hodín, čiže dôvera, jeden room a konverzácie level 4. Áno, toto je asi lepšie. Dobre, takže konverzácie level 4, no, tak to budem musieť asi teda troll, kuráž. Ja som nevedel, že tuto je toľko toho, aj pijan. Pijana potrebujeme tiež. Aha, na to len 300 korun, ale to ešte nepotrebujem, lebo ešte nepijem. Zatiaľ. I keď takéto veci za... za chvíľu začnem slopať z takýchto vecí. Počkaj, ja sa potrebujem asi vysušiť, že? Ja si dám jednu haraboardu, že nech sa osuším troška. Super, super, super. Nech neprechladnem ešte. OK, super. To je úplne žúžola búžo. Ešte troška, ešte jedno si dáme. Som si fakt hovoril, že nebudem smrhať časom a proste hneď. Bum. Všetko zle. Nič mi nevyšlo. Nevadí. Fárať sa bude. Fárať sa bude presne ako som slúbil. Budeme aj kupovať alkohol, ale asi za chvíľu až. A tú taktiku by som mohol. Tú taktiku ešte 300, teda ešte kúsok. Mi treba. To som nechcel, sorry, toto bolo omylom, hej, to bolo omylom, to som ja fakt nechcel. Ja som nevedel, že takto cez steny to môžem. Rozmýšľam, asi energeťaky a takéto srandy nebudem teraz kupovať. Lehka. Yes. Pivo! No tak to sme ľahko za vodu. Ešte raz. No to bol fail, poď ešte. Ale, ja som jaký slepý. No, tak to mi teda bolo treba, hej, obrázok spasiteľa a trikrát som si, alebo dvakrát som si poškodil oblečenie. Jaj, toto nebolo dobre. Ale využijem teda tú podestýlku, ja prdím na to úplne. Troška sa vyspíme. Aj keď není zrovna teplo.
Ale to zvládneme. Musíme si odpočinúť, keby to išlo ešte rýchlejšie. Pokud si promočia tvá teplo, tak klesa dvakrát rýchlej. No ešte, že som sa... Väčšina alkohol napríklad len ti poskytuje buff zažívaní, tento buff podobu jeho trvanie pomalu obnovuje tvoj telesnú teplotu. No, tak to je super, hej. To sme sa dozvedeli od nášho skvelého fanúšika. No a ešte spím, ešte troška spím. Takže plus minus, budem tak plus minus odpočinutý a pôjdem rýchlo farať ďalej, ešte sa pôjdem zahriať rýchlo. Zejména drahý alkohol, ktorý tvrdí parametry postavy. Jasne. Fú, ale to je celkom dobre. Buffu je nutno si vys... Mrzneš. Dobre. To je síce milé. Počkaj, ja si pozriem staty, jak som. No, zima mi je, hej, dobre. Počkaj, ja si ešte vyberiem túto nejaké vecičky. Tuto nič není. Toto nič. Okej. Okay. Ja sa idem sem zahriať na 10 sekúnd 20. Vyskúšame. Raz, dva. Horsa, horsa. Dobre. Tak ja pôjdem asi farať, i keď mám poškodené veci. Keď mám poškodené veci. Ja by som... Čo mám? Čo mi napadlo? Kresťanský oltár. No tak to úplne potrebujem teraz na prežitie, takéto veci. Takže questy sa nebudú robiť. Budeme fárať. Zatiaľ... Ešte... Fú! No dneska neviem ani, aké to bude dlhé. Vzhľadom teraz... Som teraz zase týždeň nenatáčal. No nie, že týždeň. Ja vždycky týždeň natáčam. Aby ste potom vedeli, hej. Ja natáčam iba cez víkend a cez týždeň to striham, lebo... Cez týždeň vôbec nemám čas na také veci. Bohužiaľ. No, ideme na tento kontajner. Pozberáme si aj túto nejaké vecičky. Uvidíme. Ó, drát. Idem tak opatrne. Ó, šperhak, super, stredný. Ó, no tak to som... Nehehe, dobre, tak kašlem na to. Kašlem na to, lebo mi to zjavne neprospieva. A túto ešte idem. Ú, starý textil, krycí plachta. No super, super, super. Ó, vlhčené obrovsky. Takéto šmakocinky tu padajú. Super, super. No, aj hovno tu padá, nevadí. Dobre, takže to by sme už mali roztrhané. Super, paradička, koľko máme? 20, 10, 20? No, to je úplne pohodička, lážo, plážo. No, teraz máme 264 korún. Zarobili sme 5 korún, čo je nič moc. Idem pozrieť na úrad práce, či nemajú nejakú robotu pre mňa. A keby mám, tak si kúpim tú taktiku. Myslím, že taktiku si môžem teraz kúpiť za tých 300 korún. Čo mi všetko zlacní. Tuším, o polovičku mi to zlacní všetky veci, čo je úplne úžasné. Fakt, že strašne moc. Irena Serus, nebyla by nejaká brigádka. Uklid ulice. Tak, to je super. Haló? Dobre, som sa zlakol, mi to nejako seklo, teda laglo sa mi to. No, ideme uprat... Počkaj. Úklid, bol úklid, nie? Prečo tam je iba X-ko? Tam je poklad. Tam je poklad a my tam vykopeme... no. Ritz. Ritz tam vykopeme, vrat na láhev. No, aspoň niečo. Aspoň niečo, keď nič už. Ja musím ísť... Počkaj, čo? Tade to musím ísť sem? To mi nejako nevychádza. Však to je súkromný pozemok, tu není? Nevadí. Čo to? No dobre, dobre. To bolo veľmi pozitívne. Takéto vecičky tu. Počkaj, kade mám ísť? Ja som mal ísť po moste? Či kade mám ísť? Ja som troška smetený teraz. Počkaj, čo to tu je? No tuto nemám čo robiť, hej? Typek tam fajčí, to tu robia. Počkaj, ja tam mám zaškrknuté iné. Samozrejme. Ach. Som sa čudoval, že kam to mám ísť pre Boha. Tam sa dá kúpiť ten pes. Ja som na to zabudol a som sa úplne ojekabatil teraz zase o čas. Tak snad to prežijeme do keľu. Už padá liste, čo znamená, že už je tu jeseň. Čo chvíľa je tu jeseň, alebo už tu možno aj je jeseň. Mám 4 koruny. Krásne 4 korunky mám. To není dobre toto, keďže nemám nič. Nič nemám. Ja inak, keď mám tú taktiku, teda keď budem mať tú taktiku, premýšľam, že či mi to zlacne aj veci v obchode, alebo tak, alebo iba takéto srandičky mi to, že prádelná a také mi to zniží len. To neviem teda. To musím porozmýšľať ešte nad tým, alebo si to niekde dočítam od vás. Keďže ste taký úžasný. Kafičko si zoberieme, jasné. Nikto nič, ja si to pozbieram rýchlo. No poď. Musíme zarobiť čo najviac toho. Fárať musíme. Jedna radosť. Fáraj. Mhm.
No nič, bordel. Škoda bordelu. No, počkaj, koľko mám toho? 3? 3 z 20, no. Rýchlejšie musíme. Jojo, ale tak som blbo začal. A tak som sa tešil na to, že dneska vám to konečne ukážem, jak sa to hrá. Profi. No, tudle nudle. Zase nič. Tak snad na budúce to bude lepšie. Ja už chcem byť taký 110% profi. Profi hobo. Profi bezdomovec. Tak uvidím. Možno sa mi ten sen splní. Ja tu zatiaľ pozberám takéto odpadky, také šťavnaté odpadky, ktorí tu furt tu vyhadzujú ľudia. Proste majú tu koš niekde. Tuto je koš napríklad a tuto vedľa koša to je. Však samozrejme, kto by sa zohynal zase? Však čo si bude ničiť chrbticu? By sa zohol pre odpadky? Počkaj, typky a ne... Ty kokos, by som ti dal laket do hlavy. Prečo chodíš po tých odpadkoch? To len roznášaš ďalej a ďalej. A ešte kúka na mňa, jak priblbla. Dobre, ešte 4 kusy. Tuto máme niečo pri telefónnej budke. Ó, 4 koruny. Super. 4 šťavnaté korunky. Dobre, tuto nič. Ó, nedopalok. To som presne potreboval toto pre svoj život. Super. Výborne. Tuto máme čo, nedopalok ďalší. Výborne. Super. Zoberieme tutaj. Toto zoberieme, všetko zoberieme. Idem na úrad práce teraz. Rýchlo si vyzdvihnem peniaži. Tuto ešte zoberieme vecičky. No, dneska celkom to fárani. No, akože už úplne to zakriknem, takže radšej nič nebudem hovoriť, že fárani ide alebo tak, lebo za chvíľu tu prejdem 15 hovien. A potom čo? Potom už bude to pekne v prdeli. Hambáč. To sa mi ľúbi, taký z kontajnera, pravý šťavnatý. Všetko tam nasiaknuté je. Plné odkrytí. Ja by som si dal, neviem či čiastočné, alebo ja som si to ináč nevšimol ešte. Ale ja by som si chcel použiť... Ja by som chcel použiť, aj keď ja mám dve vlastne odhodlania. Tak to som vychytal, super. Tak toto bolo jaké. Toto bolo nič moc. Ja viem, že moc z toho nenazbieram. Plné odkrytí 4. Fú, to je ešte málo. Teda, je to veľa, ale ja mám málo. Toto odkryjem? To 4 tiež? Ty kokos. Čo odkryjem na 2? Ja idem aj cez hovna, ja už to úplne. Pozrite, jak to dávam. Ale respektíve nedávam to. Som hladný, či čo som? Jasné, že som hladný. Vždycky som hladný. Ja sa najem a myslím na jedlo. Čím viac, vlastne, ja čím viac jem, tým som viac hladný, takže to je moja... Vec toto, počkaj, vyzvednúť výplatu, díky, všimno, peníze, díky, dôvera, plus 3, super, ďakujem ti, brigado zametač. 372 skvelých korún mám, českých skvelých korunek. Ja si tu, počkaj, čo to zlevaný alkohol, to bude čučíno, čo kino bude. Tuto je čo, kuráž, to nepotrebujem kuráž, na to, aby som vstúpil donútra, tu je čo, zamčenom vyžaduje expert, no jasné. Joj, ty kokos. On si trčil nohu až niekam. Počkaj, do zadku nie. To vôbec, ale akože... Som tak nejako divno vykrútil, až mi koleno vypadlo skoro. No aj takéto veci sa stávajú, keď som úplne zanietený pre hoba. Proste ja to úplne prežívam. Chudák. Ale akože dneska sa nič nedieje tu. No, takže... I keď toto je, aké pekné toto je. Fú, tak ja sa ani nečudujem, že tu bývaš. No, master. Žekni mi více, uč mi. No... Posieliť odhodlanie vedený ulice. Počkaj, čo? Jaké promoce sú tu? Promoce? Konverzace, expert, mistr, žebrani. Expert, mistr. Aha, tože to tu môžem kúpiť? Koľko to stojí? Aha. Tak to nič, ako vedený ulice. Asi zoberiem tu... Jaj, to tá konverzácia tam je. Do prdele. Tak ja si posielim odhodlanie plus 1. Super, ja vím. A odhodlanie plus... 400 korún? No, dúfam, že som nespravil teraz blbosť. Snad nie. Ja si ohrejem prdel trošička. Na 20 sekúnd. Počkaj, ja rozmýšľam, čo si všetko dorobíme teraz. Máme jednu žuvačku, zjedol som to. Máme 3 odhodlanie. Čo je to super. Ale potrebujem 4, aby som aspoň ten malý kontajnerik... odhalil celý. Koľko mám fáraní? 145, no to už je celkom fajn. To je celkom fajn. Je 8 stupňov v noci, čo sa dá vydržať. Akože mne je teplo stále, takže ja by som to zvládol.
neviem, čo je taký precitlivený hobo, že 8 stupňov, ty kokos, však keby troška sa hýbe viac, tak není mu tak zima. Lehká, pozri. Ble, presne tak. Ty kokos, krabicové vínečko, nice, výborne. Asi sa budem viacej zameriavať na takéto vecičky tu. Uvidíme. Ty kokos, ja som netrafil hovno. Tak to čo sa deje, to nový človek je zo mňa. Inak rozmýšľam, čo je tá postavička tam. Tam vedľa toho, ale vôbec neviem. Aha, sebavedomí. Ja to je nastalo? Ľudia majú v tom více trpezlivosti? Úkryt. Počkaj, to je úkrytom toto? Či čo to je toto buff? Ja vôbec neviem teraz, ja som zmetený z toho. No, počkaj. Jedlo by som si mohol spraviť, že? Dobrúdka, koľko mi chýba? Jasné, jeden rožek mi chýba. Si zoberiem dva rožky. Aspoň tak ušetrím. Ty kokos, však dva rožky to je úplne o inom. Ale konverzáciu si... No, tak už som to zase zakrikol. Ja vám hovorím, že proste vždy keď niečo poviem, tak ja to zakriknem. Ja by som vlastne teoreticky nemal nič hovoriť. Trošky, dík pán prodávač, potrebujem dva rožky, ja si spravím také. Počkaj, ty kokos, ja ti to predám, nový život začnem teraz. Ty keď to vyzerá jak banán ten rožok. Tak občas mám také divné veci tu, no to je jedno. Spravím si dobrúdku, asi sa poserem, že? No snáď sa neposerem, i keď ja sa nečudujem vôbec tomu. Ešte raz? Mhm. Jasné. Napade sa tie raz to nedám? Jako, mám strašne spomalené reflexy, ty kokos. Je to možné? Takže po roku a pol som si vytvoril dobrúdku, čo je úspech. Úspech dňa je to, že som trafil na 45. krát dobrúdku. Ja si to dám, dúfam, že sa nedoserem z toho. Veľká potreba sa hlásiť, ďakujem, fú, ty kokos, ty si vyšiel dobre z toho hajzla, dobre si nasratý z tej hajzel báby. Zdravíčko, chcem si tu odložiť poklad, takže nekontroluj mi záchod po mne, dík, pekne som si spravil potrebu. Ospalý som taký deprimovaný, hladný som, no čo viac si prijať, ty kokos, ideálny život toto. No tak aj sa idem zase ohriať troška. Ja by som si mal teplejšie veci kúpiť, aj... Ale hlavne alkohol. Dám si to na 30 sekúnd, ja si musím popremýšľať teraz. Vlastne, čo by som mal spraviť? Odpadný deluxe potraviny, fúha. Tak to je nový život, toto mám čo? Morálka 30, teplo 80, super. Mám ušetrených aspoň pár korún. Toto mám morálku, to je super. Tu mám žuvačky 3 kusy. No a toto čo mám? Pytel potravín, to vôbec neviem, čo s tým spravím. Či sa to dá rozobrať? To tu vlastne nezistím, to by som musel tam. Ja som celý čas tak divno natočený dokiaľ, počkaj. No, tak snáď to bude lepšie. Snáď som fakt vám do jedného ucha nehovoril celý čas, lebo to by bolo dosť smutné. Nedopalok si zoberieme, druhý nedopalok, tretí nedopalok, výborne. Ja keď potrebujem ináč tú taktiku by som mal, lenže konverzovať musím potom. Serus. Nie, tam som to mal, one. Nakousnutá bageta. Počkaj, čo? Díky moc. Ďakujem ti. Ja vôbec neviem ani čo som preklikal, ja som to vôbec nečítal. Takže vôbec neviem. Bla. Ďakujem ti. 10 korún, žebrány konverzácie, ty kokos, tak ja budem normálne bezdomovec, podnikateľ. Prisám Bohu, že tu budem bezdomovec, podnikateľ a tu budem kšeftovať so všetkým. No, dobre. Čakaj, typkyňa, Serus, nepovíš mi nič, však ako inač. Ja som gavalier a ty proste nič. Si taká namyslená čubička, nevadí. No. Máme krásnych 6 stupňov, vonku krásne počasie, neprší, nesneží, len troška mrzne. Ja by som si mohol aj sem na lavičku, aspoň tu nefúka z jednej strany, i keď tu vidíš, to je super, fú, no ja už som sa zlakoval, že som sa tam zabugoval. No, typkyňa, povedz niečo, nie, typek, exorcista nič mi nepovie, ty mi čo povieš, ništ, tu je oni. Oh, na prvý raz, antidepresíva, tak to potrebujem, to, co, ja keby ma poznali. Žuvačky, super,
Ty kokos, tak toto bolo dosť cool. Tuto máme čo? Plné odkrytie 4 potrebujem a potrebujem ešte 400 peňazí, ale neviem, či by som mal minať zrovna za odhodlanie teraz. To by ma zaujímalo. Čo mi poradíte? Toto neviem. Že či si mám radšej kúpiť veci? Ja viem, že si mám alkohol kúpiť. Hej, to je základ. Alkohol je základ proste pre všetko. To všetko rieši alkohol. Aj tie hovná, nevadí. Ale či si mám radšej to odhodlanie, keď sa zblíži zima celkom? Alebo by som mala riešiť to oblečenie? I keď to oblečenie je sakramentsky drahé, akože nie normálne, ale to lepšie oblečenie. Čau, dobrý. Ja som chcel len... Čak toto niečo, ok, serus, konverzace. Ja im môžem akože tak len konverzovať s nimi, tak nezáväzne flirtovať. Bylinky si môžem dať. Prázdne žuvačky si môžem dať, super, výborne. Nikto nechce nič so mnou, však načo, však smrdím iba troška. Mona, keep smile, dobre. Ako povieš, 20 korún je v našich. Nakusnutá pizza, ľahké. Ty kokos, drobné mince, koľko? 55 korún. Tak to je o inom. Tak to som teraz dal jak šéf. Začneme nový život. 157 korún. Ja sa musím ísť ohrať prdel. Teraz si musím ísť ohriať prdel. A natáčam už toľko veľa? Však som skoro nič nespravil v dnešnej časti. Jaj, dúfam, že ma neukrižujete. Ale... počítam, že... bude mať čas táto okolo 40 minútiek. Nič sa nedá robiť. Aby som natočil ešte aspoň jednu časť. Ja viem, že by ste chceli hodinu a pol, alebo také časti, ale to je strašné, strašné pre mňa. Pre vás by to bolo super, ale strašné je to pre mňa, lebo to, kým by som spracoval, kým by som to uploadol, tak to by som 3 dní uploadoval. Takže nehnevajte sa, tých 40 minútek bude, alebo 45-50, nejak takto spravíme. To sa nejako dohodneme, spravíme kompromis. Predsa. A ja mrznem pekne, zase mi ubúda život. Ešte kúsok dobehni tam. A takže vlastne takto by som mohol tie mince zozbierať túto. To by bolo super takto, drobné mince. Ja som to vlastne v tom odpadkovom koši zozbieral. Čo je to cool. 55 korún, fú, však to ani nemusím chodiť na brigádky. No rýchlo sa ohrejem troška. To by znamenalo... aha, som unavený zase. To mi dá 10 energiu, čo je dosť blbé. Dosť slabé teda. Blbé ani nie, slabé je to. To drevo, že by som drevo a takéto srandy mohol predávať. Myslím, že som to dobre pochopil. Mám si nechávať proste nepožiteľné haraburdy, užitečné haraburdy. Toto si teraz nepamätám, či obyčajné haraburdy si mám tiež nechať. A tie vzácne veci a takéto srandičky, to si musím tiež nechávať. A inak neviem. Teraz mi nenapadá všetko. Ja viem, že toto mám aj spísané, len mi tam zakrýva... mi to akurát zakrýva, to som nedomyslel, mi to tam zakrýva ten nahrávací program, takže nevidím cez to. Ja to mám proste, aby som videl, že koľko nahrávam. Sakriš. Na budúce to premyslím lepšie. Ja idem sem k tým kontajnerom. Ja pôjdem vlastne k hentým, k tým druhým kontajnerom, to bude dosť super. To bude dosť super, keď pôjdem k tým druhým. Presne tak. Ty kokos, tak to je aké. Tuto zober. Čo tu mám? Zas obrázok spasiteľa. Vyzerám, že potrebujem také veci. To je úplne strašné toto. Nedopalek, ďakujem ti pekne. Toto je ináč. Tuto mi to dáva, že mi to stačí 2 k plnému odkrytí, ale to na čo by som robil toto? To mám akurát faranie 2, čiže to vôbec, to by som zbytočne minal len to odhodlanie. Ja mám 3, ešte by som... Ja to ešte nejako spravím. Inak, povedzte mi, či... Farani 3, ty kokos, nový život začína. To som chcel sa spýtať, že... či to chcete takto v celku? Mám drobné mince, 5 korun, tak to je fakt... ty kokos, fakt nový život. No, to som sa chcel spýtať, že či chcete to skôr... teda, neznamená to samozrejme, že to spravím, hej? Uvidím podľa toho, či budem lenivý. Alebo budem chcieť s tým niečo robiť. Každopádne by som sa chcel spýtať, že či vám nevadí, že to je takto, také, že v tom videjku fáram celý čas a kecam blbo, alebo či chcete to nejaké zostrihané mať, tak to bol dobrý ohúk. Alebo či to chcete mať zostrihané a nejaké zaujímavé veci chcete iba vidieť. Hej? Akože ja môžem
Akože nebolo by potom až tak, ako ani teraz není až tak často, samozrejme hobo, bo sa snažím ešte dotočiť ostatné série, ale keď budú dotočené, tak sa posnažím viacej venovať hobovi a ešte určite nejakú sériu začnem, ale to je ešte ďaleko, ďaleko, ďaleko. No takže mi dajte vedieť, či chcete to zostrihať nemať, že či vás baví toto fáranie a že blbo kecam, alebo chcete fakt nejaké zaujímavé veci, čo sa tu budú diať, nejaké extrémy a nejaké srandičky. To ma zaujíma, to ma zaujíma a teda... Poteším sa úplne každej rade, lebo ako vidíte, som troška stratený stále. I keď kutílek mi dal fakt strašne veľa rád a užitočných a úžasných rád, za čo som mu moc vďačný. Ale predsa len mi také zhodnotenie by som... Pardon, mi tu niečo letelo okolo hlavy. Že ako som si tak viedol, že čo by ste chceli ešte zlepšiť alebo tak... Ja viem, že nezarábam moc tých peňazí, ale mám faranie 3 aspoň. To je na začiatok... Na začiatok je to fajn. Ja potrebujem vlastne tie peniaze hlavne. Na alkohol, aby som to prežil. A ešte jedlo. I keď jedlo... Teraz rozmýšľam, že či jedlo bude dobre, lebo vlastne... Ja potrebujem asi toho humusáka, že? Na zimu. Aby som sa mohol do tej rúly tam vyjondiť. Vysrať, že? Či? Toto vôbec netužím teraz. Ty kokos, pekne, pekne, pekne. Takže, ešte také veci, ale fakt dúfam. Ináč celkom si ma vystrašil, ja som si to chcel tak pohodovo užívať tú hru, že lážo, plážo, fakt, a proste teda, že obrovská kalamita, že 17 dní proste nič, obchody nebudú, nebude nič, a ja úplne z toho, že fú, že takto by som sa mal asi riadne snažiť teraz, konečne už. Takže, toto, není to ľahká úloha. Není to vôbec ľahká úloha. Ale posnažím sa to splniť. Zeleninu si dáme čerstvu. Deluxe. Ty kokos, deluxe zeleninu. Z oného. To som sa okašľal. Niekedy sa prekliknem strašne moc. No, rozmýšľam teda, čo by som ešte potreboval. Tú konverzáciu to mám ešte len... Na štvorku to nedám na taktiku, to je strašné. Počkaj, konverzáciu. No, tak toto je strašne ďaleko, to asi nestihne dať do tej onej. Kutil zámky, to nepotrebujem teraz asi, myslím. Takže to žebraní, konverzácie a hlavne to fáraní si musím vylepšovať. To fáraní a potom tuto je... Takže piana, nemá nad tebou takom odzopilosť, nastupuje pomalej. Takže piana si musím kúpiť. Mal by som si asi humusák ako zdroj. Myslím, že to je na to sranie do rúly, že? Potom taktiku, naučí sa obechcávať lidi, rozširuje možnosť dialógu. Jasné, to o polovičku bude menšie. A toto oproti mrazu o 10 bodu, tak toto je dosť dobré, táto odolnosť. A potom toto ja vôbec netuším ešte, či tu niečo mám z tohoto teraz. Teraz mi to vôbec nenapadá. Každopádne ideme fárať. Ja mám 41 zo 42 dokiaľ, to není dobré. To vôbec není dobré teraz. Ja nad tým tak premyšľam. Ja si to vyskúšam teraz asi dobrútka. Vytvorím si dobrútku. Nech mi to tu tak neondí. Super, ty kokos. Koľko mi to ondilo, odobralo? No, aspoň niečo. A ja si ešte vytvorím... Čo si vytvorím? Čo si vytvorím? No, to by som mohol. No, tak to som nechcel, samozrejme. No, tak to ma pojeb. To veru, máš pravdu, toko. No však toto. Si vyčerpan. No ja sa ani nečudujem, však z takýchto vecí. Však toto je úplne strašné. Dobre, som vyčerpaný. Zase som vyčerpaný, musím ísť spať. Idem spať teda. Videjko má neviem koľko. Lebo som... Neviem. No to je jedno. Mrznem, no super, takže mrznem, som ústatý, no ty kokos, práve rozmýšľam, či mám natočiť ešte videjko, hneď za týmto, alebo si počkám na vaše rady, to je otázka. Ale ja si natočím jedno videjko, síce potom sa asi budete chytať za hlavu, že čo som to vyviedol, úplne budete sklamaní a úplne, že mor na teba, úplne, ja už to cítim, to sklamanie za svojím chrbtom. Ale snáď sa to nenaplní.
troška si to ohrajeme. Ja si, už si šetrím aj to nepožiteľné harabory. Mám 57, tak snad mi to vydrží. Aby som si mal aj krabicové víno a takéto srandy kupovať. Ešte prší do keľu, však nemôžem sa ani vyspať. Asi musím kúpiť aspoň energeťak teda. Aspoň niečo by som si mal kúpiť. Takže pôjdem do toho obchodu a uvidíme, jak to bude. To by bol základ. Uvidíme fakt, jak to bude. Ja som zvedavý. A celkom sa bojím, aby som vám pravdu povedal. No ja idem do toho obchodu rýchlo. Nech tu neminám toľko veci. I keď prší aj cez tú strechu troška. Penieži, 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 penieži. Daj mi penieži. No, aspoň niečo. Aspoň niečo. Zlevaný drink, to potrebujem. Ja sa ináč... Ja tak premyšľam, že stále sa zdržujem v tejto istej oblasti. Aby som mal ísť troška aj ďalej asi. Nebolo by to zle, hen tam som získal aspoň peniaze. Nemám nič. Tuto spúr na Serus môžu vidieť zboží. Kapacita 50? To kde by som na to zobral? Ty kokos, však to je úplne. Počkaj, holinky, pracovní obu, odolnosť mraz, odolnosť mraz, odolnosť promáčení. Tak to asi tak úplne nič. Môžem to tu predať, či čo s tým mám? To asi nie. Dobre, to nevadí. Počkaj, tuto si to môžem, oné? Tuto si to môžem... No, už sme tu zase. No, takže tu je Anatoly. Ja som tiež tam čítal, že by som si mal... Serus vykupuje taký zboží, ste nejsou to z Gerby, tak i vykupujú moc hezky, tak to ja vám třeba neco obstarám príležitosť, jasný, z Gerby ne, bla. Môžu vidieť zboží, fú, tak takéto vecičky tu máš, ty koko, sochalová, no neviem na čo by mi to bolo. Košená bunda, odolnosť mraz, odolnosť promáčení, wow, tak to je dosť dobre. Nabídnout kšeft, nemám nič, učmie. Kšeftaš, aha. Mocím blablabla. Na poslednú dobu je to docela kšiš, bývalo to lepší. Hele, co si budem? Od pohľadu poznám, co je kdo zač, ty si nebudeš mít kde bydle, co? Mám spájem kde kdo, ale vždycky na ulici, blablabla. Jasné, ja som Anatoly. Môžeme si normálne týkať, hele, upšimne, dosť by mne zaujímalo, co si o mne tí lidi myslej, fakt už ich nechodí tolik. No, peď na vašem míste, taky by mne to zaujímalo. Žíkal sem, že si môžeme ty, ale... No to je jedno. Každopádne však myslím, taký môžeš pomôcť, hele. Jakože bejt moje oči, moje uši, vyzvídej u lidí, ptej se na Anatolyho a co se dozvíš, tak mi přines. Což pak o to poptať se u lidí môžu. Ja potkám hodne lidí venku, nekdy s nima i mluvím, takže to by nemiel byť problém. To rád slyším, kamarády, a když budeš musieť dnes zahájať, nakupuj tady. Hej, jasne, šefe, kde inde, blablabla. No, dobre. Zboží, vlastne tuto nič nemá teraz, nevadí. Ja som myslel, že tu predáva to riedidlo. Poledný přestávka. Je poledné? Koľko je? No, môže byť. Až ak je ráno, ty kokos. Idem si teda do obchodu kúpiť nejaký energy drink. Ja si dám teraz, však nebudem tu spať. Asi? Myslím, že nie. Čakaj. Super. Takže snad to dám aspoň na 3,5. A... Oči, 25 korún. 25 sladkých korún, šrapnelu je tu, tuto, tutti frutti, tuto máme hento, jasné, obchod, Serus, počkaj, pustí ma sem. Ostraha, to nič, to už sme tu starí známi. Ja, tuto je to riedidlo. Morálka, vitalita minus 20, no tak to pôjde za 50 korún. Popozeráme to, ale tak to nepotrebujem, kolu nepotrebujem, vrátne lahve, Serus, to predáme, čau. No, čo tu máš? Igelitku za 50 korún, to nebudem kupovať, to je drahé jak svinia. 20 korún energy drink, konzerva stojí 100 korún, takže psa nebudeme určite kupovať. Túto mikinu mám, že? By som si mal nejaké gate kúpiť. Odolnosť mraz. A toto je čo? Za 300. Odolnosť mraz, promačený, odolnosť mraz, mraz, promačený. Športové gate za 100? No, tak snad to nebude chujovina. Ale ten kulich by som si mal, že? Odolnosť mraz. Za 500 korún, takže našetríme 500 korún jedného dňa. Ja si kúpim 2 energy drinky. To bude teraz chujovina asi, že? Nevadí. I keď káva. Aha, odhodlanie plus 6 mi to pridá. Fúha, keby som ešte toľko mal. Poď, vypí to rýchlo. Kde to máš tu? Vypí, raz. Obchodný prúskom, to nebudeme robiť questy teraz. To vôbec nemáme na to čas. A ešte raz. Získal si buff útok, no tak útok, potrebujem útok, však koho tu budem zabíjať, vraždiť, alebo čo tu budem robiť.
No, ideme rýchlo zbierať ešte nejaké peniaze, aby som mal 500 korún na kulich teda. Dnešná časť nebude o tom, lebo že už nestíhame, som počul, že je tu strašne moc toho. Tu je... Aha. Dobre. Ešte tuto troška, to tu vyšperhám. No vyšperhám, vyfáram to tu samozrejme. Tuto to vyfáraj rýchlo. Dobre, super. Takže nič, to ma zastavilo, super, takže zase nič. Ale fáranie nám pekne postupuje. Koľko mám fáraní? 41 zo 400. No, není to zlé, ale už cítim tú zimu dokeľu, 11 stupňov je len cez deň. To už je dosť slabo. A ja vôbec nezvládam akože tú zimu. Vôbec. Ja som mal viacej fárať. Ja som zle začal celkom. Tak dúfam, že nechcípnem. To by som nebol moc rád. Však pôjdem do väzenia a tam prespím to. Tam prespím celú zimu a easy peasy lážo plážo. Nejak tak izolačka, super, zase nepotrebujeme zase haraburdie chujoviny. Peníze 5 korún, 194 korún mám. Ja idem sa opýtať, že či nemá typkyňa zase robotu pre mňa. To by som veľmi prijal, poď sem typkyňa. Polície, ja sedem udať, ja potrebujem proste posteľ. Ja nechcem tu umrznúť. Inak, že je tu aj charita, ale neviem, to je v kostole je tá charita, či kde sa nachádza tá charita, to vôbec neviem. Ja to beru. Ježi, ja som teraz neprečítal, čo som... Jakú mám teraz onú vec. Brigáda zametač. Či kokos, toto je... Oh, pardon, už druhý raz. To je úplne najlepšie. Toto je najlepšia brigádka. Tak toto pozbieraš 20 odpadkov, ešte ti zostanú. Takže ušetríš. To je úplne super, fakt. Jaké bundičky luxusné tu máte, a ja by som chcel. Zase v tomto, však už som to tu upratoval. Toto tu zahúkal. Ty kokos. Ja si sem budem brať asi bič a budem ich tu šláhať všetkých, hlava, nehlava. No, ale každopádne potrebujeme 100 korún, to je úplne must. Nie must, akože nebudeme tu nič mastiť, ale že potrebujeme to proste. Úplne vidíte to na očiach mojich, ktoré nevidíte. Takže to vôbec nedáva zmysel, čo som povedal, ale to nevadí. Pretože zúfali ľudia robia zúfale veci. A presne tak, ja som teraz momentálne moc zúfali, lebo aj nedopálky si dávam všetko. Mne to prípada úplne teraz nereálne, že by som mohol prežiť tú zimu. Som úplne v depresii z toho. To náš hobák. Náš hobák je tiež v depresii z toho, že ja vôbec neviem, či ma to nerozcucká na sračky úplne teraz. Ty kokos. To ja neviem, čo mám robiť. Som preťažený. Som vyťažený, preťažený, obnažený. Toto by som mohol predať, alebo... Inak ja neviem ani kam to môžem predať tieto veci dokiaľ nejaké. No každopádne by ma zaujímalo, že alebo ja si to pozriem na internete, že kam to môžem ukladať do tej spoločnej onej. Ja vôbec fakt neviem. Toto myslím, že to tam písané nebolo, takže vôbec neviem. Ja viem, že teraz možno som za idiota, ale ja fakt netuším. Fakt netuším, kde to tam je nejaké spoločné odkladané si veci. Kokos, a na tých istých miestach to je zahúkané furt. Boha, kto tu bude upratovať celé dny po vás? Ako za 100 korún, no povedzme, že to sa dá. No nie je také zle. Zbytek whisky. Aha, zbytek whisky, ďakujem ti pekné, fáraný. Ja som preťažený, strašne moc. Ralalalala. Ešte jeden kus. Kde máš? Kde si? Ešte jeden kus. Pokus, díky moc, tu si. Super. To máme, ja si potrebujem, čo si vyhodím do keľu. Asi nič nevyhodím, však všetko potrebujem. Vrátne lahve predáme. Pytel, toto nepotrebujeme. I keď tam sú sumy pri niektorých, to asi je blbé slovo, pri niektorých to vôbec. Vitalita, jedlo, to si dám, super. A ešte mám furt preťaženie do prdele. Ale tá igelitka asi bude fakt blbo skúpiť, to asi by som neriskoval. No, takže vôbec neviem teraz. Aby som mi nezrozdával aj tú pizzu kľudne. Ale uvidíme. Počkaj, odhodlání. Blablabla. Tataratatatatam. Tak toto pekne tu vyfárame všetko. Iha, pekne kr... Myslím, že som niečo hovoril. Sa mi zdá, ale... Počkaj, čo? Ja už som prešiel fáraní, teda...
Dobre, dobre. Detko, čo mi povieš, Serus, nič sa nestalo, neviem, čo chceš. Ahoj. Ty kokos, tak to bolo úplne také... To bol neochotný starý človek. Ja neodsudzujem starých ľudí, samozrejme, ale... Nevadí. Občas mi troška šľahá, ale však to vôbec nevadí. To musí byť troška tu človek... Človek mimo, aby toto zvládal takéto extrémne počasie. Teda počasie, prostredie som chcel povedať, ja už som úplne fakt mimo. Poď sem, Irena, daj mi ty penáze, vyzvednúť, díky. 22 už dôvera, ďakujem, milá pani. Rád bych přijal nejakou lepší práci. Počkaj. Posliček s pizzou. Potravinársky prúkaz? Fú, kde zoberiem potravinársky prúkaz? Do tej doby sa nemôžete k potravinovaní približiť. No tak ako zbíram tu, furt tu padnem do hoven a ja by som to s potravinami robil, nie? Ale ten potravinársky prúkaz a nedostaneš pokud na UP, nepředložíš potravinársky, legitimne nemáš šanci prúkaz získať, bude si musieť obstarávať falzifika, nebo prúkaz niekde ukrasť, možno by ti mal plnúť z Anatoly. Aha, takže takto by to mohlo byť. No a ja čo spravím? Čo spravím? Ja som úplne teraz... Ja som, podľa mňa som teraz najviac posral tú hru, najviac jak sa dalo. Mal som dobré predispozície na to, aby som prežil zimu a teraz po tejto časti úplne že, jak to môžem dať, ja som preťažený, nemám energiu, nemám poriadne peniaze, nemám oblečenie a nemám nič, čo je v prdeli. Ja sa vám všetkým ospravedlňujem, mne to je ľúto. Mňa hanba ma plieska momentálne z toho, že som niečo také mohol spraviť. Ale ešte si tu vyfáram to predtým, než to ukončím, túto časť. Pekne cez hovno som prešiel, to je úplne úžasné. Aha, takže tam nič. Potraviny nepotrebujem. Za mástrom nepotrebujem ísť, toto nič nepotrebujem ísť. Ja si musím pozrieť fakt, kde sa to odkladajú tie veci. A s tým začneme na budúce. Takže ja sa prichystám, lebo teraz som vôbec, ja som myslel, že toto mi úplne stačí a že keď tam prídem, že už to bude všetko jak na podnose zlatom. No lenže ja som bezďák a na zlatom podnose nemám ani to hovno, takže bohužiaľ. Každopádne máme krásny čas. 13 stupňov, však tuším sa oteplilo. A teraz keď je to globálne oteplovanie, tak čo sa ja bojím nejakej kalamity, nemôže dojsť kalamita, tu bude 40 stupňov, tu bude v decembri, to úplne pôjde. Ja si nakoniec dám dole aj tieto veci a budem tu len... No neviem, či tu môžem holý chodiť, to by som bol tuším... No netuším, ale určite by som bol zatknutý. Teda, že by som ich tu vyfliaskal, policajtov... No to počkaj, to sa moc zvrhlo. Dobre. Ja keďže tuto je náš barák, no barák ukryt nejaký, čakaj, ja si môžem rozobrať nejaké veci? Získam toto, deravá košile. No ja si radšej počkam, aha, toto môžem získať, toto je super, aha, a toto získam, a toto môžem ešte rozhodiť. Balené kura, no to asi nevyužijem, čo počkaj. 48, ty kokos, odpadný, potraviny, aha, kura. To nezím, jasné, takže to musím ešte rozhrábať to kura. Ďakujem. Dobre, mám tu takéto všelijaké vecičky. Ja si to tu ešte porobím. Presne to som potreboval. Super. Toto si opravíme. Presne. Výborne. Ja som vlastne vyčerpaný z toho opravovania. Kutil dvojka. Aha, to nemám. Ja som strašne moc vyčerpaný z toho, ale... Počkaj, parametry ukrytu. No to som nechcel, toto parametry ukrytu, ale začať stavieť. Aha, nemám nič vlastne, zobraziť. Prázdny kanistr, no tak asi ho sem dám, no tak čo, ja neviem. Tam si nalajem alkohol a pohodička, účelové, toto nič. Ja ináč... Ja som si myslel, že budem už profík v tom a stále tápam. Ja sa rozmýšľam, či si tu... Počkaj, tuto nič nie je také, nie? To sú plechové veci, oltár, dobrúdky, slabý čaj, podstielka, soukromá skládka. Toto že by bolo ono? Soukromá skládka. Sem sa to dá uložiť? Alebo kam sa to dá uložiť? Teraz vôbec fakt netuším.
toto úplne vôbec netuším. A som úplne mimo momentálne. Takže nakoniec iba jednu časť bohužiaľ natočím teraz, ja potrebujem vaše rady. A keď mi dáte vedieť, ja si skúsim to aj pozrieť, ale keby náhodou to, na to zabudnem alebo čo, i keď nemám aj tak teraz moc času, lebo mám proste dneska je voľno, dneska je, no už je nedeľa povedzme, čo už aj fakt je, a 5 dní som teraz úplne preč, takže vôbec nemám čas, akurát dneska teda nasačam teraz v noci, aby som to stihol, takže asi bude len jedna časť. Ja vás poprosím o rady, ako toto prežiť všetko. A sľubujem vám, že ak budem všetko už vedieť, že toto, jak si to môžem odložiť a jedno s druhým, tak ďalší týždeň by som 2-3 časti natočil. Už prísahám, že keď to budem všetko vedieť, tak budúci týždeň bude viacej toho, lebo budem mať lepší pocit z toho. Momentálne nemám z toho dobrý pocit, že sme moc toho nestihli, že som väčšinou posral toho. Takže tak. No a ja už tu moc kecam, takže ja to tu ukončím. Takže ďakujem vám za zhľadnutie tohto videjka. No a vidíme sa pri ďalšej časti a poprosím vás o tie rady. Ja som moc zúfalý človek. Moc zúfalý bezďak. Ďakujem vám za všetko a vidíme sa pri ďalšej časti. Majte sa pekne a ahojte.